Takže čaute ľudia, dneska je tu zase Fajn SK a dneska zase natáčam so špeciálnym hosťom. Dobrý večer, volám sa Nadix. Dneska som sa pre vás rozhodli natočiť hru, ktorá sa volá Tomb Fighter a samozrejme je zadarmo. Môžete si ju stiahnuť cez obchod Play. A je dobrá a zaujímavá. A ide o to vlastne v tej hre, že ovládate dva prsty. No veru. A dá sa tam hrať, že hrajú buď dvaja hráči, Alebo jeden hráč. proti počítaču. Tak. A sú tam aj rôzne zábavné módy. Tie vám všetky ukážeme. Bude to zaujímavé. My vám samozrejme najprv ukážeme, ako hráme my dvaja. Potom vám ukážem, ako hráme proti počítaču. Tu máte pekný hľad. Tak. A je sa na to? Áno. Ospravedlňujem sa za toto. Welcome to the least exciting fighting game of all time. Takže tu je player 1 versus player 2. Takže môžeme sa do toho pustiť. Takže Nadix, vyber si prosím ťa prst. Vyberám. To je Minecraftový napríklad, ten čo naľavo teraz. Dobre si dám, rozmýšľam. Ja si dám takéhoto. Ten je tiež zaujímavý, ja si dám toto. Samozrejme, odomýkajte si tu postavičky, ako rôzne skiny týchto prstov za peniaze a môžeme sa do toho vrhnúť. Takže stlač ready. Ideme na to, no. Je na to. Round Takže one. ovláda sa to klasicky, keď som si počkaj, kým začneme. Čakám. Takže keď ťuknete na obrazok, na ktorý máte prst svoj, tak takto vám treskne, ešte počkaj chvíľu. Dobre. A máte tu určitú energiu, napríklad keď sa pozriete doprava, tak uvidíte u Nadixovej strane, Áno, že nemáš energiu. A je tam napísané blinky, čiže to je meno toho prstu. Áno, takže som blinke vlastne, to tam. Áno. No a takto to celé funguje. Takže, a úplne hore, čo máte ten zelený ramik, tak ten je vlastne život a keď sa vám úplne minie, tak sa vám rozbije. Sú to aj takéto hovorenia, rozprávajú tu. A celkom to je opravné, ale môžeme sa do toho vrhnúť. Takže to skúsim. Is anybody ešte raz to vyštartnem. Nech, lebo som vám iba ukázať, jak to funguje, takže môžeš si vybrať ten prst. Takže si ho vyberiem ešte raz. Šikovne. No, kde je? Poďme na to, dobre. Mám. Môžeme sa na to vrhnúť. Tak ideme. Round one. Fight. No. Tak kto vyhrá? Blinky? Muertos. A je to napínavé. Je to napínavé. Teraz si musím dať pozor. Dávaj, že jasne. KO. Blinky vyhral, prvé kolo. Dobre, Nadix. Round two. Fight. Samozrejme sú to dve kola. A teraz možno vyhráme vetro. To je možné. Že by. Looks like these KO are about to take the wars to the next level. Gratulujem. Final Ďakujem. round. Fight. Oh, those angry thugs are just so cute when they hit each other. Tak toto asi prehrám. No to si myslela. Teraz je to napínavé. Teraz je to strašne napínavé. Sa úplne bojím, jak to dopadne. No ja to dopadne možno, že? Mám hrozne malý život. Aha. Budeme si na seba pozerať? KO. Á, vyhral som. A vyhral Muertos v hre a normálne iné SK. Ako sa môžete všimnúť, tak ten Muertos ten prst vyzeral celkom ako kanibal. Má takú masku a... Ale to je zaujímavé. Je to celkom, keď sa pozrite, tak je to ako keby Mickey Mouseová ruka. Áno, presne. Dá sa tu hrať aj s počítačom, napravo vidíte, že tam je taký drôt. Áno. A teraz vám ukážeme také módy. Tu je turnament, tam bojujete rôznymi prstami. Áno. Tu je penčovin, to je na čas a vy máte pero. Vy musíte, čo sa to najrýchlejší čas zaklikať. Čo to je vlastne hra v hre. Áno. A čo je veľmi zaujímavé, tak je tu, teraz mi fakt verte, Áno. Flappy Bird.
Takže máte hru v hre. Hra v hre, pozrite na to. Flappy Bird, veľmi ťažký, ale získavate za to peniaze. A veľké. Peniažky. Keď prejdete jedno potrubie, jeden peniaz. No, nevadí, ale zbierate. Teraz sa mi celkom darí. Tak. Takže to bolo táto hra, celkom zaujímavé. Máte to aj obchod, kde si môžete kupovať ringy, čiže sú také peniaze. A za tie peniaze si kupujete nové prsty, nové skiny. Myslím, že tu máte aj achievementy, ale to sa musíte prihlásiť. A môžete stať aj bez zvuku a bez vibrácií. Čiže to je veľmi zaujímavé. A keď pôjdete na Facebook a dáte im like, tak získate 50 peňazí. To je dosť. To je dobré. To je teda celkom veľa pre túto hru. Je. A dúfam, že sa vám páčila. Tak snáď sa páčila. Snad sa uvidíme v ďalšom diele a nezabudnite napísať nejaký pekný komentár a dať like a odber. No skúste, presne tak. Keď vás to bude zaujímať, prečo nie? Áno. Samozrejme, môžeme natáčať viac videí z týchto sérií, pokiaľ by ste chceli. A s Bohom. Lúčiš sa? Majte sa pekne a všetko dobre prajeme.